A zatiaľ bude hotoviť sa pán inžinier Jozef Bača, PhD. Ja len doplním myšlienky, ktoré teraz sme počúvali. Áno, v Ukrajine bombardujú a trebujú, aby spolu žili, aby nebola ako federácia, aby nikto nevyhlasoval nezávislosť. Len nezabudneme, že roky pred 2008, presne to bolo v našej susednej Gruzii, pre arménsku suseda, kedy Gruzini streľali na Abchazov a Osetinov a trebovali, aby žili spolu. A veľmi vážne gruzínske politikány so zdravým smyslom, tu v Európe, moji priatelia, oni kričali, že ako to môže byť? Ako to môže byť, že Saakašvili chce streľať našich sobratiev a tlačiť, aby spolu žili, a oni vyhlasovali, že niekoľko desiatok rokov, môže byť 50 rokov a viac. Už slovo gruzinské nemôžeš počúvať v tých regionách, kde ty streľal. To je jasné. To nemôže byť. Čo to znamená? To znamená, že to nebolo vôbec želanie Gruzina, a želanie niekoho iného. Odkiaľ prišiel Michail Saakašvili. Presne to máme teraz v vidze Jaceňuka a tak ďalej. Takže treba veľmi rýchlo to rozumieť, tlačiť. Zatiaľ oni nemajú také vraždebnosť ako Arméni a Azerbajdžanci. Napríklad, je možné, aby v Karabache v budúcnosti aspoň 1000 Azerbajdžancov žili. Ja vám hovorím, pane, dámy a pani, neexistuje. Taká vražba je teraz tam. 100 rokov nestačí, aby bolo to, čo bolo 30 rokov pred. 80%, 82% Arméni boli, 18% boli Azerbajdžanci. Áno, boli problémy, pretože azerbajdžanská vláda nemohla dobre organizovať život Arménov. Ale pán Arakelian dal krásny príklad. V Rusko, nedemokratičné Rusko, takí tyráni, diktátori tam len, ale tam, pozrite, muslimi žijú s kresťanami a aspoň doteraz žiadna probléma my nepočúvali. Ak nebudeme špeciálne vymyslieť tam problémy a dať, oni veľmi krásne žijú. Rozumiete? Tatári, Baškíri, absolút bezproblémno. Aspoň my žili spolu. Arméni, viete, že to hrubo hovoria antimuslimi, ale živote my nemysleli, že môžeme mať tam vnútri Sovietskej zväzy, teraz hovorím, niečo môžeme mať. Ešte lepšie, oveľa lepšie v Rusko. Pre Európu jasno, že mám úplne inú predstavu, pretože v Európe muslimi nesarodili, z Európy muslimi prišli. Rozumiete, to není ich. Francia to není arabská krajina. Nemecko není Turecka. Tam úplne iná konštalácia musí byť a iné riešenia. Takže po vystupovaní pána Bači veľmi ja teším sa na debaty na táto témy, pretože vidím, že niekto súhlasí so mnou a niekto vyzerá, že nie. Takže veľmi teším sa na také diskusie. Prosím.